Na začiatok reportáže si dovolím citovať z úvodu knihy Všetci moji Hurbanovci od publicistky a spisovateľky Barbory Laudskej-Vítovej. Čoraz menej si uvedomujeme, za čo všetko vďačíme ľuďom, ako bol Jozef Miloslav Hurban. Televízia Bratislava bola na krste tejto jedinečnej knihy, ktorá by nemala chýbať v knižnici každého Slováka. Ako pravnučka doktora Jozefa Miloslava Hurbana mám veľkú radosť, že sa to pani Barbore Laudskej tak krásne podarilo a že z toho vznikla taká pekná kniha. Je to veľmi podnetné, že takéto osobnosti ako Jozef Miloslav Hurban sú, teda boli medzi nami a že majú ešte svojich potomkov. Ja som mala to šťastie, že som poznala jeho právnučku pani Táňu Srnankovú a vlastne sme sa dohadovali nejaký čas spolu, teda že bolo by vhodné niečo o tom napísať, pretože Táňa povedala, že veľa existuje tých vedeckých všelijakých kníh, ale takéto rodinné rozprávanie o tých dcérach, synoch, však Jozef Miloslav Hurban mal 9 detí a táto kniha je vlastne o ňom ako o otcovi, hlavne o šéfovi jednej veľkej familie, kde boli deti, vnúci, pravnúci, z tých 9 detí sa 4 dožili do spelého veku, tí boli tiež veľmi potom plodní, mali ďalšie deti a tí potomkovia sú neskutočne zaujímaví. Napríklad Želmíra Hurbanová, jedna z dcér, mala manžela istého pána Lorenca, ktorý chcel zveladiť Krompachy a budoval tam úžasné kúpele, ktoré potom ale to skrachovalo vďaka tomu, že prišla veľká hospodárska kríza. Sú to také zabudnuté postavy, napríklad ten slovenský Ibsen, VHV, Vladimír Hurban Vladimírov. Na ňoho sa tiež absolútne zabudlo, to bola tiež veľká postava našej drámy. Dramatický tvorca to bol. No mnohí ďalší, napríklad keď si dáte do Google, že Tesil, tak v tom Google vyjde československý vynález. A to pritom vymyslel jeden z potomkov Jozefa Miloslava Hurbana. Takže vlastne to je, človek musí mať aj šťastie, že ja som ako pôvodne novinár natrafila na pani Táňu, ktorá a ešte ako malé dieťatko, ja som vyrastala pri nich, pretože moji rodičia boli s jej bratom, so Slavom Hurbanom, veľkí kamarádi. On ma vlastne kočikoval, čiže človek musí mať aj takéto šťastie v živote, aby sa niečo podarilo. Spisovateľka Barbora Laudská-Vítová sa s Táňou Srnákovou Hurbanovou stretávala rok a pol, kedy si nahrávala ich spoločné rozhovory. Ďalší rok zabralo spracovávanie materiálu a potom prišla na rad práca editorky, ktorá mala ten správny odstup. Spisovateľka nám tiež prezradila, že pravnučku Jozefa Miloslava Hurbana nebolo až také jednoduché presvedčiť, aby sa s ňou pustila do písania tejto knihy. Čo Táňu Srnákovú Hurbanovú nakoniec presvedčilo, nám prezradila ona sama. Barborkina vytrvalosť, jak mi stále hovorila, že je to teda dobré, že dá sa z toho, čo som mala ja materiál, niečo napísať. A okrem toho uvedomila som si, že bude 200 rokov od narodenia pradeda a že by si vlastne zaslúžil aspoň takú malú pozornosť. Mňa oslovila moja teta, právnučka Hurbana, pani Táňa Srnanková, s tým, že spolu s pani doktorkou Laudskou napísali knižku a poprosila ma o taký pohľad zvonka, že či by som to nepozrela, ako to vyzerá, ako sa mi to páči, či tam nemôžem urobiť nejaké korekcie, opravy. Viete, lebo keď človek niečo píše, tak je tým zaujatý, nemá odstup od toho diela. Takže ja som to pozrela, prečítala, urobila som korektúry, lebo sme sa s pani doktorkou Laudskou dohodli, že predsa len je to prostredie evanjelické, ktoré ona nepozná, nemá ako poznať. Takže som tam poopravovala záležitosti, také tie naše, ktoré sa týkajú našej evanjelickej cirkvi. A veľmi ma príjemne prekvapilo, ako to bolo takým dobrým perom napísané. Takže som bola rada, že vlastne takáto knižka vzniká a bolo mi cťou to teda pozrieť, urobiť nejaké korektúry a držala som palce aj pani vydavateľke, aj autorke, aby to teda dokončili to svoje dielo, aby to teda vyšlo. Som veľmi rada, že sme sa tu stretli, že tá kniha je na svete. Pre mňa to určite znamená na veľký úspech, nemyslím tým osobný úspech vydavateľa, lebo to absolútne nepripada do úvahy, lebo vydavateľ má väčšinou finančný úspech, vtedy sa teší, ale z tejto knižky sa skutočne teším hlavne kvôli tomu, že
osloví ľudí, ktorí sa bežne o Štúrovcov, alebo o Hurbanovcov, alebo o jazyk ako taký, o históriu, o kodifikáciu slovenského jazyka vôbec nezaujímajú. Ale osloví ich to práve kvôli tomu, že sú tam úplne obyčajné príbehy ľudí, ale vo svojom konečnom dôsledku sú prevratné a sú veľmi dôležité pre náš slovenský národ. Skutočne je to tak, lebo celá tá niť Hurbanovská od Jozefa Miloslava Hurbana, ktorá sa tiahne vlastne až po dnešných Hurbanovcov, napríklad až po pani doktorku Žarnovickú, ktorá je veľmi aktívna a ktorá stále ide v tých šlápajach a v tom odkaze starého pána Hurbana. My už sme ho tak podomácky nazvali, že kmeť, lebo od neho to naozaj všetko vychádza, tá hlavná, tá podstatná myšlienka, ktorá zastrešuje vlastne ich krédo, a to krédo je byť a nie mať. Na krste knihy Všetci moji Hurbanovci bola vynikajúca atmosféra a kopec pozitívnej energie. Veríme, že sme vás motivovali a že si knihu o človeku, ktorý si skutočne zaslúži pozornosť celého nášho národa, prečítate. Pre televíziu Bratislava Gabi Halmová.